Vítam vás pri sledovaní relácie Teatry. Jej hlavnou témou budú podvody s využitím umelej inteligencie. Politické kampane sú v plnom prúde, strany polujú na voličov, nie sú však jediné. Zálusk na nich totiž majú aj dezinformátory. Národný bezpečnostný úrad v súvislosti s blížiacimi sa parlamentnými voľbami upozorňuje na šírenie deepfake videí. Sú digitálne zmanipulované videá kde prostredníctvom umelej inteligencie sme schopní nahradiť tvár na nejakom videu za tvár niekoho úplne iného. Môže byť na nich nejaká verejne známa osoba a môže vyvíjať nejakým spôsobom úsilie alebo môže odkazovať nejakým falošným odkazom na či už voličov alebo občanov vo všeobecnosti, aby vykonali nejakú činnosť. Môže sa tam vyskytnúť aj snaha o vplyňovanie verejnej mienky. Môžu to byť samozrejme aj nejaké podvodné kampane. Falošné videá sú od pravých na nerozoznanie. Pri ich pozeraní je dôležité si všímať okrem správania osoby aj obsah, ktorý Deľa. Že je video falošné, môže prezradiť neprirodzená mimika, robotický hlas, sekavý pohyb, asynchronizácia alebo tieň. Byť bol, že trochu imunný, že keď vidím niečo strašne šokujúce, že vidím nejakú známú osobnosť povedať niečo, čo vám príde akože veľmi prekvapivé, že ako to moho, mohla povedať, tak sa zamysľať nad tým hla, patrať pátrať možno, že práve potom, že kto je pôvodca, kto je zdroj, ako to vzniklo. Odborník na dezinformácie pripúšťa, že falošné videá sú stále väčšou hrozbou. Vytvoriť ich zvládne aj bežný používateľ internetu. Hrozba, že, že, vlastne ľudia prestanú veriť aj autentickým videám, ktoré neboli zmanipulované, to je podľa trošku problém, aby sme neprepadli tomu, že už vlastne nič nie je skutočné, lebo potom ľudia majú tendenciu práve veriť úplne čomukoľvek. Bojovníci proti falošným správam sa zhodujú, že mediálna gramotnosť Slovákov je na nízkej úrovni. A to nie len u starších. Aj mladí ľudia, ktorí nás chodia do školy, kde by ich to v podstate mali učiť a kde by tá výuka mala prebiehať, ukazujú že naozaj, že sú veľmi často podliehajú dezinformáciám alebo nevedia úplne správne čítať tie politické informácie. Deepfake videá nie sú novinkou. Jedným z najznámejších prípadov je video s bývalým americkým prezidentom Barackom Obamom spred 5 rokov ktoré vytvoril komik Jordan Peele. Ten však použil svoj vlastný hlas. Chcel tak poukázať, aké jednoduché je sfalšovať verejné vyhlásenia. Veronika Cepklá, teatri. Deepfake videá neohrozujú len bežných voličov. Aj podnikatelia čelia podvodom, pri ktorých útočníci využívajú umelú inteligenciu. Upozornili na to právnici z advokátskej kancelárie Taylor Wessing. Najnovšie riešili prípad, keď sa podvodník vydával za konateľa firmy a finančnú riaditeľku presvedčil, aby poslala 100 tisíce eur do zahraničia. Oklamali ju zrejme modulátorom hlasu. Ako by mali firmy takýmto podvodom čeliť? Aj o tom sa budem dnes rozprávať s Andrejom Leontievom, advokátom a partnerom spoločnosti spomínanej kancelárie. Pán Leonti, opravím vám príjemný dobrý deň, vítajte na štúdiu. Dobrý deň. Tak poďme teda rovno na vec. Vy ste na sociálnej sieti informovali o prípade, v ktorom podvodník s pomocou umelej inteligencie vylákal z firmy 100 tisíce eur, ktoré skončili v Číne. Tak povedzte nám teda o tom viac, ako to celé prebiehalo. Tak čo sa týka týchto podvodov na podnikateľov, oni sa tu objavovali už aj v minulosti, není to nič nové. Samozrejme, tým zapojením tej umelej inteligencie dostávajú úplne nový rozmer ten nový rozmer je hlavne v tom, čo všetko sa dá sfalšovať, ako dôveryhodne sa to dá sfalšovať. V tomto konkrétnom prípade išlo o slovenskú céru zahraničnej spoločnosti, kde jeden z konateľov tej slovenskej cerskej spoločnosti bol práve zahraničný občan. A tento a ako keby sfalšovaný konateľ zatelefonoval finančnej riaditeľke, že ide robiť veľmi závažnú, dôležitú transakciu práve v Ázii a že potrebuje si požičať od tej slovenskej cerskej spoločnosti prostriedky finančné. Celý čas ten konateľ, ako keby falošný, udržoval tú finančnú riaditeľku na telefóne, aby si ona nemohla medzičasom overiť, či je to skutočne on. Dokonca jej poslal e-mailom, na hlavičkovom papieri tej spoločnosti potvrdenie, ním podpísané, že schvaluje ten prevod. A celý ten telefonát trval vyše hodinu a pol, až kým ona ten prevod nezadala do banky. Mm -hmm. Následne sa ešte ten falošný konatel ubezpečil, či tá platba odišla. A až dve alebo dve a pol hodiny potom sa tá finančná riaditeľka náhodou rozprávala s druhým konateľom tej spoločnosti, kde povedala, čo vlastne sa stalo a tak sa na to prišlo. A keď sme my ako advokáti začali konať, už to bolo možno 3 alebo 4 hodiny po tom, čo bola platba zadaná na prevod, tie peniaze už boli vlastne v tom medzibankovom prevode. A začal sa teda súboj s časom, ako tie peniaze zastaviť. Podaral sa tento prípad vyriešiť? Je to tak povediať príbeh so šťastným koncom? Um, bohužiaľ, veľmi zriedka kedy sú tieto príbehy so šťastným koncom a to z viacerých dôvodov. Jeden z hlavných dôvodov je, že tie platby aj zahraničné sa tak strašne zrýchlili, že ten čas zasiahnuť sa dramaticky skracuje. Poviem príklad platba zo Slovenskej banky cez korešpondenčnú banku do Číny dnes, keď je správne načasovaná a započítate do toho časový posun, ako keby časové pásma, vie trvať 2,5 hodiny. To znamená, že ak prídete na takýto podvod, povedzme 3 hodiny po tom, čo ste tú platbu zadali, mm -hmm. je už veľmi malá šanca, že tie peniaze ešte viete stopnúť u Slovenskej banky. Potom sa musí do toho dostať samozrejme nejaký advokát, ideálne niekto, kto sa vyzná, vie presne, čo treba robiť. Každý ďalší krok musí byť úplne presne načasovaný a, a, a pripravený. A treba okamžite potom zapojiť práve zahraničné zložky, to znamená zahraničnú policiu, zahraničného advokáta, zahraničnú finančnú spravodajskú jednotku. A to sa nám našťastie podarilo, čiže časť tých prostriedkov je momentálne zamrazená na deviatich účtoch v Číne. Ale časť týchto peňazí, ktoré poslala do Číny, táto firma prišla? Ešte nevieme. Samozrejme, tá policia sa snaží tie peniaze ako keby stopovať. A pokiaľ tie peniaze sa nachádzajú vlastne na bankových účtoch, je ešte šanca, že sa zamrazia u 2., 3., 4., lebo väčšinou tie ukradnuté peniaze sa vlastne rozposielajú na ďalšie a ďalšie účty. Si to musíte predstaviť ako takú pyramídu, že, že, tá veľká suma sa postupne štiepi, štiepi a rozosiela sa na veľa malých účtov, kde sa potom fyzicky vyberú. No a niekedy sa vám podarí tie peniaze ešte zachytiť u druhého alebo tretieho falošného majiteľa bankového účtu. Takže ešte, ešte, ešte čakáme. To, že nejde o jediný prípad, vieme aj vďaka správam, ktoré zarezonovali tento týždeň v médiách. Spomeniem ďalší prípad. Ide o slovenskú spoločnosť Jim Beam. Jej zakladateľ sa priznal, že podvodník sa za ňoho vydával pomocou deepfake videa aké sme mohli vidieť aj pred chvíľou v príspevku. A takto sa snažil vytiahnuť z firmy peniaze. Toto vyzerá byť príbeh so šťastným koncom, ale tak povedzme si o ňom viac. To iba ukazuje to, že v tom našom príklade, ktorý sme nedávno riešili, tá umelá inteligencia bola použitá ešte v tej jednoduchšej forme. To znamená, niekto vedel zreplikovať hlas toho konateľa a, a bolo to vlastne telefonické. Toto je veľmi zaujímavý prípad, že sa tam pridalo vlastne aj to vizuálne, lebo tie deepfake umelé inteligencie dokážu vlastne urobiť napríklad Teamsový rozhovor s podvodníkom, kde ten podvodník vyzerá, hovorí ako ten konateľ. To znamená, že ešte je to ťažšie odhaliteľné a ak som dobre pochopil z toho, čo bolo na sociálnych sieťach publikované, aj tu sa to podarilo zastaviť skôr z dôvodu nejakého šťastia, že sa potom fyzicky ten konateľ, ktorý pred chvíľkou rozprával cez nejaký Teamsový videorozhovor, objavil vo firme a fyzicky ten finančný riaditeľ ho stretol a mohol sa na to spýtať. Ale ak si predstavíte, že je to väčšia korporácia, kde toho konateľa povedzme týždeň nevidíte, tak kým sa na to príde, tak ako som hovoril, tie časy sú tak krátke, že už môže byť neskoro. Čiže v podstate v tomto konkrétnom prípade, v prípade spoločnosti Jim Beam, ten podvodník nevytiahol teda obrovské sumy peňazí a nepreniesol ich na zahraničné účty. Tak som to pochopila ja z toho príspevku na sociálnych sieťach. Vy hovoríte, že podvodov na podnikateľoch dramaticky pribúda, tak ste to napísali aj vo vašom bloku, pardon, blogu. Aké rozmery tieto podvody dosiahli? Ja si myslím, že každý podnikateľ, keď si úprimne povie, bol obeťou aspoň pokusu o nejaký takýto podvod. Tie podvody môžu mať formu úplne malých až triviálnych falošných faktúr alebo e-mailov, kde vás žiadajú, aby ste poskytli nejaké prihlasovacie heslá do banky alebo vás žiadajú, aby ste nejakým spôsobom poslali peniaze za tovar na nejaký iný účet. A môžu mať rozmery až také, ako som ja rozprával o tom našom prípade, že niekto od vás vyláka 100 tisíce eur so zámienkou, že je to súrna transakcia holdingová, to znamená veľkej skupiny. A, a, a teda tá hodnota toho podvodu vie byť až miliónová. Čiže ja si myslím, že tých podvodov je, je skutočne veľa, e, tá ich úspešnosť bohužiaľ e, tiež sa zvyšuje. Práve tými umelými inteligenciami sú to prepracovanejšie a ťažšie odhaliteľné podvody. E, takže ja som čítal nedávno iba takú štatistiku, myslím si, že FBI zverejnilo štatistiku, že priemerne každý druhý až tretí podnikateľ, sa už stal obeťou aspoň pokusu o takýto podvod. Tak to je naozaj veľké číslo. Otázka teraz je, že či si firmy uvedomujú tieto rizika. Čím čelia, čím skúšajú predísť? Ja si myslím, že tá prevencia, aj keď sa o tom veľa hovorí, málo kedy sa to skutočne realizuje. Tá prevencia je veľmi dôležitá a tá prevencia sa musí prispôsobiť práve tomu, ako sa zmenilo vlastne to obchodné prostredie. To obchodné prostredie aj cez COVID, aj tou globalizáciou sa zmenilo na to, že sa strašne veľa vecí už robí online, -ovo, to znamená cez internet, e-maily, práve takéto konferenčné hovory, videokonferenčné hovory. Čiže aj tie mechanizmy nastavenia, ako sa autorizujú platby, sa musia tomuto prispôsobiť. To znamená, že ak kedysi stačila autorizácia, že konateľ mi dá pokyn, dnes už by mala byť nejaká forma overenia si, či to ten konateľ skutočne bol, kto ten pokyn, nedal, kto ten pokyn dal. A princíp štyrohočí je automaticky samozrejmosť už dnes. To znamená, ten, kto natypováva prevody, by nemal byť ten, kto ich v tej banke ako keby autorizuje. Ďalší spôsob, ako by sa dalo predísť, je limitovať množstvo hotovosti na účte, napríklad tým, že veľké korporácie to robia, že volá sa to cash pooling, že sa vyťahujú peniaze na nejaký konkrétny účet a z neho sa uvoľňujú len, keď ho je treba. Lebo často vidíte, že nie, nie, nie náhodou vás ten podvodník prekvapí v čase, keď máte veľa peňazí na účte. Mm -hmm. a dá sa potom samozrejme predísť tomu aj tým, že sa nejakým spôsobom ešte dôslednejšie overujú tie pokyny alebo vyžaduje sa, aby nejakým spôsobom boli udelené písomne a potom písomnom udelení sa ešte telefonicky overujú. Ale chcem len zopakovať, že treba aj tieto mechanizmy prevencie prispôsobiť tým typom podvodov, ktoré sa teraz dejú. A najlepšie je to s nejakým advokátom alebo konzultantom na takúto cyberbezpečnosť, lebo bežne to firma sama, ak sa nestala ešte obete o takéhoto podvodu, nevie správne nastaviť. Mám teraz ešte jednu takú jednoduchú otázku. Môžem to zhrnúť tak, že vlastne vďaka umelej inteligencii sú tieto typy podvodov teraz jednoduchšie? Určite môžeme povedať, že sa vďaka umelej inteligencii ľahšie realizujú tie pokusy o ten podvod. A rovnako môžete tých pokusov o podvod urobiť pri rovnakej schéme oveľa viac. Poviem mm. príklad. Keď teraz viete vygenerovať tisícky falošných e-mailov a tisícky napríklad e, falošných faktúr na jedno stlačenie gombíka, tak viete skúsiť oklamať tisíc podnikateľov a stačí vám, že to, že to raz vyjde. Predtým, keď napríklad tí podvodníci museli fyzicky telefonovať a musela to byť vždy osoba, ktorá telefonuje, nevedeli toľkokrát sa o ten, pokus, o ten podvod pokúsiť. Čiže to, že tá umelá inteligencia vlastne umožňuje skúšať to na nekonečne veľkej množine podnikateľov, tak, tak zmenila ten charakter tohoto ako keby podvodu vylákania, vylákania prostriedkov. A potom druhý aspekt tej umelej inteligencie je, že to začína byť skutočne bežnými zmyslami nerozoznateľné, že ide o podvod. Boli ste e, svedkami toho v tej reportáži, ktorá bola predtým, že bežný s, e, užívateľ dnes ani na internete už nevie rozoznať, že či video nahral skutočne tá osoba, ktorá, za ktorú sa e, ten podvodník vydáva. A to isté máte u podnikateľov. Vedia vám kopírovať tvár, vedia vám kopírovať hlas, vedia vám kopírovať spôsob reči a formuláciu textu. Samozrejme, vedia kopírovať cudzí jazyk, vedia kopírovať firemné dokumenty, podpisy na firemných dokumentoch. Poznajú postup, ako bežná komunikácia vyzerá v tej firme. To znamená, že ten, ten, ten obyčajný účtovník alebo finančný riaditeľ, keď nebude robiť nejakú dvojitú alebo trojitú kontrolu, už na základe tých podkladov a zriedka, kedy vie prísť na to, že ide o podvod. Pán Leonte, hovorili sme tu o rôznych podvodoch, pri ktorých útočníci využívajú umelú inteligenciu. Hovorili sme tu o prevencii. Poďme sa teraz pozrieť na ďalšiu, tak povedať, zaujímavú časť tejto našej témy. Čo robiť, keď už firma poslala peniaze na účet podvodníka? Keď už 100 tisíce eur, tak povedať, zmizli niekde v zahraničí. Aké sú ďalšie možnosti? Najčastejšie samozrejme tie podvody sú vykonávané organizovanými skupinami, ktoré nie sú slovenské a tieto organizované skupiny dobre vedia, ktorá jurisdikcia, to znamená, ktorá krajina je výhodná na to, aby sa tie peniaze tam stratili. Čiže nie je zriedka, kedy tie platby zo slovenských spoločností sú vylákané smerom do Ázie alebo do Afriky a tam je veľmi dôležité v prvom kroku kontaktovať Slovenskú banku. V tom lepšom prípade sa tej Slovenskej banke podarí ešte tie prostriedky v tom medzibankovom prevode zastaviť. Ale ako som povedal, toto už tiež není automatické, keďže tie medzibankové prevody sú tak strašne rýchle. A poviem príklad. Mali sme platby, kde platba zo Slovenska do Číny prešla za 2,5 hodiny cez korešpondenčnú banku. A to je niekedy rýchlejšie ako v rámci Európskej únie. Čiže kontaktovať lokálnu banku, dať reklamáciu a snažiť sa ju presvedčiť, aby minimálne, ak už peniaze nemá v dispozícii, poslala aspoň SWIFTOvú správu, ktorá by mala prísť spoločne, alebo skôr, ako tie peniaze dorazia na účet tej banky toho podvodníka. Skúsme to povedať aj na konkrétnom príklade, ako rýchlo vlastne vedia banky zmraziť tie peniaze v zahraničí a ako sa k ním podnikateľ vie dostať. Tie banky buď tie peniaze zastavia v rámci ešte prevodu na Slovensku, alebo potom môžu len požiadať cez SWIFT o vrátenie peniazí z dôvodu, že boli predmetom podvodu. Uh -huh. Takže ja si myslím, že banka zmrazí peniaze, ak sú ešte u nej. Ako uh -huh. náhle už opustili tú banku, už tá banka nevie nič zmraziť. Už to uh -huh. musí zmraziť tá banka, u ktorej sa práve tie peniaze nachádzajú. Či už tá korešpondenčná, alebo tá banka toho príjemcu. Uh -huh. uh, ako som povedal, šanca uh, zmraziť peniaze na Slovensku by som povedal, je možno, že do pár hodín. Ak sa to nepodarí, tam už je ten krok 2, ktorý hovorím, treba zapojiť zahraničného advokáta, ktorý je často najrychlejšia spojka medzi, podvodní, medzi obeťou podvodu a bankou, kam tie peniaze smerujú. To je druhý krok. Tretí krok, kontaktovať slovenskú policiu, ktorá veľmi často vie veľmi dobre pomôcť práve tým, že cez slovenský Interpol sa dá spojiť s tým Interpolom v krajine, kam tie peniaze smerujú a ten zahraničný Interpol vie tiež intervenovať u banky príjemcu, aby tie peniaze zamrazili na účte príjemcu. Mm -hmm. Samozrejme, dá sa kontaktovať a mala by sa kontaktovať finančná spravodajská jednotka, to je niečo ako banková polícia, ktorá rovnako vie cez svoje kontakty do zahraničia informovať finančnú spravodajskú jednotku v štáte, kam peniaze smerujú, aby táto zakročila. A určite jedna z najdôležitejších vecí je podať aj trestné oznámenie v krajine, kam tie peniaze smerujú, lebo ak aj banka ich zamrazí, napríklad z dôvodu, že o to požiada Interpol, tá banka bude chcieť preukázať, že v tej krajine, kam tie peniaze prišli, sa začalo nejaké trestné konanie. Hmm. Takže je tých krokov veľa. Je dôležité si nájsť advokáta, ktorý má s tým skúsenosti a prípadne má kontakty v zahraničí, lebo je veľmi dôležité a myslím si, že aj na internete teraz pod tú moju správu niekto písal, že ani britská banka nezareaguje na výzvu slovenského advokáta tak rýchlo ako zareaguje na výzvu britského advokáta, hmm. aby zamrazila nejaké prostriedky. Takže nepodceňovať to a obrátiť sa na advokáta a ten samozrejme vie pomôcť zachrániť aspoň to, čo sa zachrániť dá. Falémote, mne napadla teraz jedna otázka v súvislosti s tým prvým prípadom, ktorý sme na začiatku spomínali, že teda 100 tisíce eur podvodník vyťahol z jednej firmy a tieto sa dostali do Číny. Toto tej Slovenskej banke nebolo podozrivé, že obrovské sumy peňazí smerujú niekam mimo Európsku úniu. Ja už som aj povedal, že na jednej strane treba pochváliť aj slovenskú policiu, ktorá sa skutočne snaží a musíme povedať, že aj banky si uvedomujú e, to riziko, ale som presvedčený, že nerobia momentálne ešte dosť preto, aby sa e, týmto podvodom zabránilo. Vy ste aj napísali, že najslabším e, miestom v reťazci sú podľa vás banky. Tak Áno, vysvetlíte. poviem príklad, e, keď e, napríklad o 6. večer prídete na to, že o 2. po obede ste zadali prevod, ktorý je podvodný, tak o 6. večer v tej banke e, nenájdete už nikoho, kto by tú transakciu buď stopol, alebo napísal tú SWIFTOvú správu, že peniaze, ktoré sú v medzibankovom priestore, sú podvodné. Mm. Ak to tá banka začne riešiť druhý deň ráno o 9. je v Číne už po obedie. To znamená, že celé dobeda, ak tie peniaze boli pripísané na účet toho podvodníka, on s nimi už disponoval. Čiže podľa môjho názoru, a napriek tomu, že sa banky veľmi snažia, mali by investovať do softvéru, ktorý bude práve podozrivé transakcie v reálnom čase vyhodnocovať a nie až dodatočne investovať do tzv. compliance officerov, fraud officerov, ktorí budú 24 hodín, 7 dní v týždni na mobile dostupní. Bohužiaľ mne aj kolegovia vyšetrovateľia potvrdili, že niekedy sa ani policia nevie spojiť s tým compliance officerom v reálnom čase. Hmm. Lebo jednoducho buď má dovolenku, alebo si vypne mobil po pracovnej dobe. To je podľa mňa absolútne nepredstaviteľné. A myslím si, že viem, že sa veľa už od tých bank očakáva v rámci boja proti praniu špinavých peňazí, ale banky sú v tomto skutočne kľúčový hráč, ktoré buď budú zlyhávať, alebo zásadne vedia pomôcť zabraňovať takýmto podvodom. Keď budú banky zlyhávať a neurobia niečo aktívnejšie v boji s týmito podvodníkmi, nehrozia im žaloby? Áno, bohužiaľ, to je ako keby ten najhorší scenár, že ten podvedený klient, keď uvidí, že sa jeho peniaze stratili v Číne, on nebude sa spoliať na to, či nejaká policia vyšetrí tých zlodejov, ktoré tie peniaze ukradli. Ten klient bude potom sa snažiť preveriť postup banky, či táto v niečom nepochybila a bude sa snažiť v civilnej žalobe tú škodu od tej banky žiadať naspäť. Treba si uvedomiť, že banky už dnes majú povinnosti podľa zákonov o boji proti praniu špinavých peňazí preverovať podozrivé transakcie. Ak si dáme nejaký príklad, keď ste firma, ktorá posiela maximálne 100-200 tisícové prevody v rámci Európskej únie a zrazu ako firma zadáte banke prevod niekoľko miliónov do Ázie, Není podľa mňa jasnejší príklad podozrivej transakcie. Čiže tá banka takúto transakciu už dnes mala by preverovať a podľa, mojich, podľa môjho názoru aj stopnúť, kým sa neoverí, že skutočne ten úmysel toho podnikateľa bol previesť 2 milióny, 3 milióny do Ázie. Uh -huh. A toto dnes sa v tých bankách nedeje a bojím sa, že tie banky sa spametajú, až keď budú čeliť tým civilným žalobám o niekoľko miliónové náhrady škody. Polícia, ktorú ste takisto spomínali ako jeden z kľúčových prvkov, v chytení tých podvodníkov alebo v odhalovaní tých podvodov koná na rozdiel od bank dostatočne rýchlo podľa vás? Ja si myslím, že ak má podnikateľ šťastie a, a nájde toho kompetentného na policii, ktorý s tým má skúsenosti, tak koná rýchlo. Snaží sa práve využiť ten kontakt a ten komunikačný kanál cez Interpol. Snaží sa pomôcť aj pri kontaktovaní finančnej spravodajskej jednotky. A čo je hlavne a čo je dôležité pri policii, je to, aby nejakým spôsobom aj policia mala dosah na tie banky. A to som povedal, ten problém tých bank, ak, ak sa ten... Uh, úradník v tej banky, ktorý to má na starosti, nedá večer o 9.00 zohnať, tak ani polícia vám nepomôže voči tej Slovenskej banke ten, ten prevod zastaviť. Ale ešte raz hovorím, Slovenská polícia sa veľmi snaží a myslím si, že uh, je, to, je to samozrejme správne, aby keď ste sa stali obeťou toho podvodu, aby ste nevsadili všetko na jeden, jedno riešenie, ale riešili paralelne s policiou, paralelne s bankou paralelne s advokátom v zahraničí. Polícia má hlavne vtedy limitované možnosti pomôcť, keď to išlo do krajiny, kde ani tá policia nemá nejakého, nejaký, nejaký orgán, ktorý komunikuje a ktorý ako keby flexibilne vie pomôcť. Čiže sú, sú krajiny, kde slovenská policia má lepšie vzťahy a sú krajiny, kde ani tá slovenská policia nemá dosah, aby nejakého lokálneho policajta primela k tomu, aby napísal do banky, aby zmrazili nejaké, nejakú prichádzajúcu platbu. Pane Ote, vy sa ako advokát stretávate s takýmito prípadmi pomerne často teda s prípadmi, pri ktorých podvodníci využívajú deepfake videa alebo modulátor hlasu. Ako často sa podvodníkov podarí chytiť? Ja si myslím, že z pohľadu podnikateľov to vôbec nie je dôležité, či sa podarí podvodníkov chytiť. Z pohľadu podnikateľov je dôležité získať späť peniaze alebo aspoň čo najväčšiu časť. My ako advokátska kancelária sa na túto tému špecializujeme a preto máme zautomatizované tú postupnosť krokov, čo urobiť preto, aby sa tie peniaze zamrazili mm -hmm. a v časovom horizonte niekoľkých mesiacov až rokov z toho zahraničia tomu podnikateľovi vrátili. Čiže naznačujete, že aj keď sa podvodníkov podarí chytiť, tak tie peniaze už častokrát sú tak povedz minúte? Skôr si myslím, že častejšie sa podarí peniaze chytiť a podvodníkov nechytiť, ale je to úspech pre toho podnikateľa, ak sa mu tie peniaze vrátia. Mm -hmm. Ja si myslím, že tieto organizované skupiny podvodníkov reálne vie vystopovať a prípadne obviniť iba nejaká veľká medzinárodná organizácia typu FBI. Čiže mm -hmm. netreba mať očakávania, že slovenská policia má vystopovať a, a obviniť, e, e, ja neviem, azijskú organizovanú skupinu. Mm -hmm. Úspech je, ak sa podarí peniaze alebo ich väčšiu časť niekde zamraziť a žalobou v tej krajine bohužiaľ väčšinou je nevyhnutné podať tú žalobu preukázať titul, aby tá banka zo zahraničia poslala tie peniaze späť na Slovensko. O deepfake videách, modulátoroch hlasu, ale aj ďalších nástrojoch, ktoré podvodníci využívajú v boji s firmami a ďaka ktorým sa snažia vyťahnuť z týchto čestných firiem peniaze. Som sa rozprával s advokátom Andreom Leontievom. Pán Leontiev, ďakujem vám veľmi pekne za váš čas a za váš názor. Ďakujem za pozvanie. Dovidenia.